Dobrý deň, moje meno je Dagmara Vaščurová a pripravila som si pre vás video, ako jednoducho prať rímsku roletu. Dnešným našim modelom je rímska roleta typ Florencia. Je montovaná do steny a ovládanie je na šnúrkovom mechanizme. Túto roletu jednoducho môžete vyťahovať a aj sťahovať dole do pozície, akú potrebujete. Teraz si ukážeme demontáž rolety pred praním. Ako prvé si roletu stiahneme úplne dole. Roleta je úplne stiahnutá a teraz odviažeme postupne všetky šnúrky z plastových koliesok. Po odviazaní všetkých šnúrok z plastových kolieskov následný krok je vyťahnutie šnúrok z každého jedného kolieska. Ako náhle máme vyťahnuté šnúrky z rolety, postupujeme vyberaním ťažitok a tyčiek z rímskej rolety. Nazberáte si tkaninku z rolety a celú tyčku jednoducho vyťahnete. A vyťahnete takto všetky tyčky z mechanizmu rolety. Pred posledným krokom som si musela zobrať aj nášho pomocníka. Skvelý rebrík, ktorý vám pomôže, hlavne tým nižším ženám, dosiahnuť aj na mechanizmus. Posledným krokom je vlastne odlepenie tkaniny rímskej rolety od mechanizmu. Je to veľmi jednoduché, pretože funguje to so suchým vzduchom. Takže jednoducho stiahnete celú tkaninu z mechanizmu. Roletu sme si dali dole a takúto pripravenú tkaninku môžeme dať rovno do práčky. Roletu sme vyprali šetrným spôsobom pri nízkych otáčkach a pri nízkej teplote. Teraz si navlečeme všetky ťažitka a všetky tyčky spätne do rolety. Takto pripravenú roletu naspäť nalepíme na mechanizmus. Predposledným krokom je spätné navlečenie šnúrok cez kolieska a ich následné uviazanie na poslednom koliesku rolety. Po zauslení všetkých šnúrok si skontrolujeme roletu a šnúrky, či sú rovnomerne uviazané. Ak vidíme, že je všetko v poriadku, môžeme otestovať roletu, vyťahnuť a stiahnuť. Ako ste videli, pranie rímskej rolety je veľmi jednoduché, takže sa toho vôbec nemusíte obávať. Pokiaľ máte záujem o naše produkty, pozrite si náš e-shop www.dekoria.sk. Zaujímavosti a iné informácie o našich produktoch zase nájdete na stránke blog.dekoria.sk.